Ale s tým sarkazmom, čo použila tá druhá strana voči tej žene, ktorá to chcela presadiť. S niektorými ženami teda nepohnete, môžete čokoľvek robiť. Že Sára, čo sa na mňa pozeráš? Že Sára sa pýta svojho manžela, keď večer si išli lahnúť, že zamkol si dvere? Zamkol. Aj tú hlavnú zámku si zamkol? Zamkol. A tú vrchnú zámku hore v rohu, tu si zamkol? Zamkol. A tú spodnú zámku dolu si zamkol na tri západy? Zamkol. A reťazku si dal? To som zabudol. No poďte, zlodeji, a vynášajte! Vynášajte! Ja som tiež teraz počul taký, možno, že je starý, ale ja som ho ešte nepočul, že Kon hovorí svojej žene, Sára, rozvádzam sa s tebou od lôžka aj od stola. A ona hovorí, čo? Ty už nemôžeš ani jesť?